Testovanie 9 z matematiky z roku 2019, úloha číslo 15. Súrodenci Novákovci potrebovali odvážiť psov Bima a Astu. Psi odmietali pokojne sedieť na váhe, preto sa odvážili spolu s nimi tak, ako je znázornené na obrázkoch. Koľko kilogramov vážila Asta? Prvá vec. Súrodenci Novákovci by to mohli urobiť oveľa jednoduchšie ako v tejto zvláštnej úlohe. Keby sa odvážila sestra Nováková s Astou, nechala Astu odbehnúť, odvážila sa sama, tak by bolo všetko jasné. Nie, oni si to museli skomplikovať takto. Tak to poďme vyriešiť. Ja to skúsim prekresliť nejakým spôsobom, aby sme videli nejaký vzor v tom. Takže tu máme psíka Astu plus sestra Nováková rovná sa 91 kg. Potom máme sestru Novákovú a psíka Bimu, alebo Bima, to asi Bim, že? Ten Bim rovná sa 76 kg. Keby sme odčítali jedno od druhého, tak veľmi veľa nezískame, pretože síce sestru Novákovú od seba odčítať môžeme, získame nulu, lenže vo výsledku a sestra Nováková minus sestra Nováková B vo výsledku ostane Asta minus Bim. To nám veľmi nepomôže, lebo netušíme hodnotu ani jedného z psov, alebo hmotnosť ani jedného z psov. Tak pridajme ďalšiu možnosť. Brat Novák plus psík Asta rovná sa 111 kg. A znovu, keby sme odčítali, povedzme, od brata Nováka a Asty minus Asta a sestra Nováková, tak síce Asta sa odčíta, ale ostane brat Novák minus sestra Nováková. Zase netušíme, kto koľko váži, takže moc nám to nepomôže. Pridajme ešte tretiu možnosť. Brat Novák plus Asta plus Bim rovná sa 127 kg. Tu na zhodou okolnosti pridali obi dvoch psov k chlapcovi Novákovi. Takže to je taká zvláštna možnosť, že dobre, tak od nej sa skúsme odraziť. Vymyká sa normálu, takže skúsme sa od nej nejakým spôsobom odraziť. Skúsme od tej najväčšej hodnoty, ako sme skúšali aj tu, Novák, Asta a Bim, odčítať niečo, čo nám pomôže. V prvom rade by sme mali odčítať hlavne chlapca, lebo jeho nepoznáme. Lebo on nás veľmi nezaujíma, aj keď možno zistíme, koľko váži, ale skúsme sa zamerať, že cieľime k tým psom. Čiže chlapec Novák je v tejto možnosti. A pri nej je ešte aj Asta. Pri tej možnosti ešte aj Asta. No dobre, takže chlapec Novák odpadne, Asta tiež. A ostane nám Bim. Pozrite sa. Takže vieme vyčísliť hmotnosť Bima. Takže koľko vážia spolu tu? Tu spolu vážia 127 kg minus chlapec Novák a Asta je 111. A 127 minus 111 je 9 ostáva do 20 plus 7. Čiže 16 kg. Čiže Bim rovná sa 16 kg, to je aj tu.
Dobre. Chceme vedieť, koľko váži Asta. Takže vieme, koľko teraz váži sestra Nováková. Keďže spolu majú 76, 76 minus 16, keď dám to sem, 76 minus 16, šestky odstránim, čiže to sa rovná ako keby 70 minus 10, to sa rovná 60. Čiže sestra Nováková váži 60 kg. No a tým pádom sestru Novákovú máme tu. Na koľko váži Asta? 91 minus 60 rovná sa vlastne ako 90 minus 60 plus 1. To je 30 plus 1, to je 31. Asta váži 31 kg. A to je odpoveď. Ktorú zadáš do výsledkov tohto testu. A ďalšie otázky sú s možnosťou výberu. Takže to je posledná otázka, ktorú zadávaš priamo do testu.